Rozmýšľate predať svoj byt bez realitnej kancelárie? Neviete, či je ich služba hodná ich provízie? Kúpa či predaj bytu je jedna z najväčších finančných transakcií v živote a preto sa podľa nás oplatí pracovať s odborníkmi v tejto sfére. Zároveň sa jedná o časovo náročný proces. Napriek tomu sa mnohí rozhodujú predať svoju nehnuteľnosť sami. Jedným z dôvodov je určite úspora peňazí tým, že takto nebudú musieť zaplatiť províziu realitnej kancelárii. Môže však ísť o úsporu na nesprávnom mieste. Často sa totiž pritom ľudia dopúšťajú chýb, ktoré nakoniec spôsobia, že predaj za maximálnu trhovú cenu nedosiahnu. Môže sa to stať tak, že svoju nehnuteľnosť podhodnotia alebo naopak nadhodnotia. Alebo že budú pri predaji príliš emočne angažovaní a neobjektívni. Chýbať im môžu aj dostatočné obchodné či komunikačné zručnosti. Môžu nastať komplikácie, ktoré si len ťažko bez potrebných skúseností budete vedieť sami vyriešiť. V neposlednom rade sa kvalitné realitné kancelárie riadia etickým kódexom a prinášajú tak bezpečie a rovnováhu do vzťahu medzi kupujúcim a predávajúcim.